Ahojte, zdravím vás dnes z takéhoto nádherne rozprávkovo zasneženého lesa. A je to dedinka Mankovce v našom blízkom okolí. Moje tiež obľúbená dedinka. Mám tu viac takých mne blízkych krásnych miest. Chcela som prejsť takou lúkou, ktorá je plná bylín v lete, ale je veľmi zasnežená. Chcela som si prejsť cez vlastne takýto les a ísť na také skaly a stade urobiť video z tých skal, vlastne aké sú tam krásne výhľady, pohľady a nadhľady, ale nechce sa mi šlapať po tom veľkom snehu, tak som vlastne prešla ako keby popod tie skaly a idem z inej strany teda toho lesa, ale to nevadí. A to je tiež krásne tu plné snehu, už dávno nebolo toľko snehu. Takže si prejdem tento krásny les. Naozaj sa cítim jak v zimnej rozprávke, pomaly jak v mraziku. Tak som sa rozhodla, že vám tú krásu trošku takto aj môžem sprostredkovať. A chcela som len povedať tiež po včerajšom jednom rozhovore s jednou milou žienkou, že veľa ľudí ani veľmi nechodí do prírody. Veriem to, že môžu sa nabíjať alebo vlastne cez iné veci, cez hudbu a tak ďalej. Ale chcem cez svoje fotky, aj cez svoje videá vlastne inšpirovať ľudí a ukázať im, že aj v blízkom okolí, kde žijú, môžu spoznávať kopec nádherných miest, ktoré mnohokrát ani nemajú tucha, že vlastne čo všetko tam je. A ja tiež, keď som prišla do tejto oblasti Zlatomoravecka, tak som tiež postupne spoznávala, kopec miest som našla. Určite, že kopec ešte aj nepoznám, ale veľmi mi to pomáha v podstate ako keby odovzdať tú ťažkú energiu, keď niekedy ešte máme strachy, obavy, pochybnosti. A potom sa tu vlastne načerpať z tej krásnej energie. A mne toto neskutočne pomáha. Úplne najviac príroda. Úplne som sa za tie roky vlastne veľmi spojila s bytosťami zeme, so živlami. V podstate akože od detstva som to mala aj od starých rodičov, od rodičov, že každý mi to vlastne dávali takéto výlety alebo výlety do prírody. A vlastne teraz ich dávam sama sebe a sprostredkovávam, sprevádzam tých ľudí, ktorí o to požiadajú, ktorých inšpirujem k týmto cestám a vlastne na týchto cestách sa vždy deje toľko toho, že sa nám odmotávajú také proste doslova aj balvany a klpka tých vecí, ktoré sa nám v životoch dejú, ktoré potrebujeme trebárs len uvidieť, zvedomiť si ich, pochopiť niečo, uvedomiť si niečo. Čiže v normálnom byti, v normálnom tichu prírody, že vyslovene niekedy iba kráčame tým tichom a tým, že ľudia sú v mojej prítomnosti, v mojom poli, tak sa im veľa vecí otvára, veľa vecí si uvedomujú. Samozrejme, to tiež obohacuje to navzájom. A
zároveň zažívame vlastne nádherné spojenie sami so sebou navzájom sa spoznávame, noví ľudia a s bytosťami zeme sa stretávame. Úplne milujem stromy, bylinky a vlastne kopec ľudí sa nevie stíšiť, nevie jednoducho byť v kľude a v prírode sa to ako keby deje same. V podstate sa to zapne, ako vstúpiš do prírody. Samozrejme, deje sa to aj bežne pri hociakých činnostiach, či už je to varenie, upratovanie, neviem, pri hudbe, pri milovaní. To je úplne jedno, že pričom, ale vlastne mne to je také blízke v tej prírode a v podstate to, čo ja žijem cez svoj príbeh, cez svoje zážitky, skúsenosti, uvedomenia, tak to vlastne môžem sprostredkovať aj vám, kto bude mať záujem, koho to inšpiruje, kto tam cíti tú iskru, tú vášeň do života, alebo v podstate len tak si to dovoliť, len tak si to dať, tak vás pozývam, že sa mi kľudne môžete ozvať aj do správy a dohodnúť si so mnou nejakú krásnu cestu do prírody alebo aj niekam na kavičku, na koláčik. Takisto cez karty sa vieme pozrieť na nejaké veci, cez vykladacie, cez dátum narodenia. Jednoducho poznám množstvo, ako to nazvať, spôsobov, techník, ale aj cez obyčajnú prechádzku alebo proste spočinutie v prírode. Všetko je možné, všetko je otvorené a každému, čo je blízke, príjemné, milé. Ono sa to aj tak vždycky pri každom otvorí, že čo s kým môžem robiť alebo čo spolu môžeme podniknúť. Takže prajem vám krásny deň a ja si užiť tento nádherný, pre mňa čarovný les. Takže majte krásny čas a užívajte si všetko, čo máte rádi, objavujte nové veci, lebo táto zem je fascinujúca, úplne nádherná, dá sa tu zažiť veľa krásneho, veľa obohacujúcich zážitkov, stretnúť úžasných ľudí, bytostí. Tak, nech sa nám darí a ahojte, papa.